Niekoľkých divákov tu Popračania predsa len majú v rámci charitatívnej akcie. Popradskí hokejisti týchto plyšákov darujú do niektorého z domovov, takto ale ich zatiaľ zobrali na štadión, aby ich prišli pozbudiť. Pamätáme si z predošlých zápasov iba myšičku mini, tak teraz je ich na tribúne o mnoho viac. Tá im to asi vybavila, očividne.